príde Marcel, tak sa určite nudiť nebudete. Ja ťa vidím. Ja teba tiež. Návšteva na chalupe. Definitívne zaženie nudu. Ale to je Marcel s Miňom. Úplne nové. Ale čo mám robiť? Ja neviem šermovať. Ideš, a co to dáš? Prázdniny. Správny chlap si vždycky. Už v stredu o 20:35 na Jojke.